Dobrý deň, vítejte v relácii S vami a pre vás v tento 23. oktobrový deň. Je toto vlastne aj deň oslobodenia Starej Pazovy a svoj deň oslávila tiež novinovo vydavateľská ustanovizeň Hlas ľudu, a to 19. oktobra. 18. sme si pripomenuli Európsky deň obchodovania s ľuďmi a keďže je tento mesiac mesiacom solidarity so staršími, jedna časť vysielania bude venovaná aj im, ale pozornosť venujeme aj blížiacemu sa festivalu Divadelný Vavrin. Samozrejme, že nevystane ani náboženská časť relácie a ako vždy úvodom sa tešíme, že následovnú hodinku strávite práve pri TV obrazovkách s nami. Nedávno sme vo vysielaní uprednostnili najmladších a dnes to budú naši starší. Totiž na návšteve v Starej Pazove pobudli hostia z Belej zo Slovenska. S ohľadom na to, že je október mesiac úcty k starším, práve seniori sa vybrali na cestu do Srbska, a to v rámci recipročnej návštevy s ohľadom na už niekoľko rokov trvajúcu spoluprácu obce Bela s obcou Stará Pazova. A pobudli hostia aj spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Práve v októbri, v mesiaci úcty k starším, na cestu do Srbska vybrali sa seniori z obce Bela zo Slovenska, s ktorou obec Stará Pazova spolupracuje už niekoľko rokov. Hostitelia v staropazovskom spolku Hrdinu Janka Čmelíka netrpezlivo očakávali príchod hostí. A bolo to veru srdečné uvítanie, z ktorého všetci mali pôžitok. Chcela by som touto cestou pozdraviť všetkých občanov tejto krajiny, na ktorých som strašne hrdá. Tisnú sa slzy do očí, keď si spomeniem, teda keď počúvam, že koľké roky sa to tu drží, že ani u nás to až tak nie, by asi to nebolo. A že strašne som na vás hrdá, že takto si držíte našu krásnu slovenskú reč a že aj veľmi pekne rozprávate, žiadny iný prízvuk nejaký. Som na vás fakt hrdá, že takto našu krajinu preslavujete toľké tisíce od našej rodnej, od vašej aj našej rodnej vlasti. Matúš Krajčí, starosta obce Bela, sa vo svojom príhovore zaďakoval za uvítanie a vyjadril nesmiernu radosť z toho, že je znovu v Pazove medzi priateľmi, kam tentokrát priviedol členov dôchodcovského združenia Jednota. Nevedeli sme sa dočkať, kedy sa tu opäť stretneme. Problémom bolo to, že všetky tieto naše snahy, ktoré sme tu chceli nejak realizovať, tie priateľstvá, udržiavanie a upevňovanie, boli trošku prerušené žiaľ tou dobou, ktorá nás zasiahla, ktorá tu prišla. No a preto sme radi, že sme to mohli tak trochu po našom povedané oprášiť, aby sa opäť stretli v tomto prípade naši penzisti, aby sa opäť trošku poveselili, porozprávali a oživili stále tú myšlienku, vďaka ktorej aj my dnes sme tu a ktorú chceme presadzovať, a to je práve to priateľstvo a tá vzájomnosť nás, blízkych národov, nielen Slovákov, ale samozrejme aj Srbov ako našich drahých priateľov. Boli sme opätovne pozrieť Nový Sad ako centrum Vojvodiny. Myslím, že sa ešte chystáme do Belehradu, Frušku Goru. Chceli sme priblížiť aj krásy Dolnej Zeme Slovákom našim, ktorí žijú u nás, a v podstate predstaviť tak trochu krajinu, kde sa sťahovali naši rodáci už pred 250 rokmi. Družba je dlhoročná, už tradičná. Žiaľ, táto korona, ktorá nás zasiahla, trvala 2 roky a nazdajme sa, že je už za nami, nedovolila nám, aby sme sa stretávali. Seniori z Bele majú veľkú radosť, vidno to na nich, že sú tu v Starej Pazove, navštívili Starú Pazovu, Belehrad, Nový Sad, tiež aj tieto členky Združenia žien sa poznajú s nimi a dobre je, aby tá družba potrvala ešte mnohé roky. Ja mám pocit, že tá družba tu bola večne, že tu vždy bola a pretrváva, a ja úprimne dúfam, že nikdy neskončí. Libuška Lakatošová, predsedníčka Pazovského spolku, okrem o spolupráci hovorila aj o dejinách a živote Slovákov v Starej Pazove. Pritom zdôraznila, koľko sú seniori potrební spoločnosti a veľmi prispievajú k ochrane tradície. V spolku, ako viete, máme viac foriem, ktoré pracujú, ale fakt musím povedať, že sú ženy tie, ktoré sú naozaj najaktívnejšie. Združenia žien priloží ruku ku každému podujatiu, ktoré Slovensko-kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka zorganizuje.
každým pondelkom sa tu stretávajú. Okrem toho, že sa zaoberajú mnohými ručnými prácami, ako čo aj teraz nachystali darčeky pre našich hostí, tak chystajú aj mnohé pochúčky a nie len v Starej Pazove, ale vieme, že aj na námestí v Starej Pazove, aj vôbec v celej obci Chýrečné nadlacky. Chcem ich pochváliť a chcem povedať, že sú veľmi činné, veľmi aktívne, pravda, že im prajem ešte veľa entuziazmu a vôli v tej práci. Medzi členkami Združenia pazovských žien je aj Mária Rodičová, ktorá nám prezradila, že je penzistkou už 30 rokov a že veľmi rada prichádza z Novej Pazovy, kam sa vydala, do svojej rodnej Starej Pazovy. Považuje, že by penzisti mali byť aktívni, čo im aj združenia v Starej Pazove umožňujú. Odchádzame na návšteve v druhým, oni k nám dochádzajú, no ale koľko sa to môže zo svojich peňazí. Niekto môže, niekto nemôže, vieš, ako je to teraz, penzisti sa trochu, ale si dáme si voľ na voľu, aby sme si zatančili, aj zaspievali, aj tak. Všetko to, čo som zarobila ako penzista, som bola v jednom podniku, a to je moja Diana, ktorú nikda nezabudnem, ani nemôžem zabudnúť. Diana mi ostala v srdci, odišla som zo základnej školy, som sa tam zamestnala, ale som aj učila, aj pracovala, aj tak, že som mohla odísť stade do. Osťať do dôchodku a potom ste si našli aktivity, teda viem, že máte trochu aj záhradu, kvety, chodívate sem do Združenia žien, cítite sa byť užitočná a chcete aj naďalej žiť plnými pľúcami, koľko sa to dá? A je, tu som sa stretla, ale toľko, koľko ešte, ako som prišla do Združených žien, to sú všetko moje spolužiačky, skoro. No ale je aj starších, ktorí sú prišli odo mňa, spolužiačky moje sestry, ktorá je staršia odo mňa, ale to sa také pekne stretnutia, nájdeme si na veky niečo, že alebo urobíme, alebo sa vyrozprávame aj. Z kamarátenia a nálady, akú bolo vidieť, jasné je, že dôchodcovia môžu žiť kvalitne a dni jesene svojho života tráviť príjemne a osožne, či už v Pazove alebo v Belej. Stretávame sa ako dôchodcovia, chodíme na výlety, už teraz po tých dvoch rokoch, tak už chodíme sa kúpať, chodíme na kopce, chodíme po hradoch. Aj aktivity máme, ručné práce, háčkujeme, spojili sme sa s klubom zahradkárov, robili sme výstavu ručných prác, kde naše ženy sú veľmi šikovné, veľmi, veľmi, že tie ručné práce boli fakt krásne aj pre malé deti, aj pre dospelých, aj štrikovanie, háčkovanie, takže snažíme sa zapájať aj túto našu mladšiu generáciu, ktorá nastupuje ako dôchodcovia. Znamená to, že podľa toho, čo ste povedali, seniori by nemali a nemusia sedieť doma sami, ale majú byť aktívni v spoločnosti. Áno, môžu sa ku nám pridať, môžu ísť aj mladší, ktorí ešte len do seniorského veku idú, takže aj tí sa môžu pridať a môžu sa zapájať do aktivity. Takisto robíme aj okolo kostola, chodíme hrabovať listie, upratujeme pred zdravotným strediskom alebo pred zastavku, tam máme ako také veľké námestie, také menšie námestie, tak tam sadíme kvietočky, o ktoré sa potom zasa staráme a takýmito malinkými drobnostiami sa snažíme skrášliť našu dedinku. Čo znamená, seniori sú užitoční a zo všetkého, čo robia, majú pôžitok? Majú pôžitok, aj sa radujeme z toho, keď nám to kvitne, keď nám kvietočky pekne kvitnú, keď máme krásne vyhrabané okolo kostolíka, takže sme spokojní teda, akože naši seniori sa zapájajú do týchto aktivít. Okrem pekne náranžovaného stola a chutnej večere, členky Združenia pazovských žien pripravili pre hostí aj kratší program a veru si na konci zaspievali aj spoločne. Dohodli sa, že táto družba bude pokračovať a že sa čoskoro znovu stretnú. Nad Pazovou jasne hviezdy hrajú, nad Pazovou jasne hviezdy hrajú, susedovci peknú dievča majú, susedovci peknú dievča majú, majú nesmie k nej chodievať.
Novinovo-vydavateľská ustanovizeň Hlas ľudu 19. októbra oslávila svoj deň 78. výročie od vydania prvého čísla Hlasu ľudu. Pri tejto slávnostnej príležitosti udelené boli laureátom výročné novinárske ceny na rok 2022 a jubilejná cena za verejnosť kolektívu. Prvú cenu novín Hlas ľudu na rok 2022 komisia udelila Anne Lešťanovej, novinárke, dopisovateľke zo Starej Pazovy. Svoj deň si tohto roku novinári a pracovníci novinovo-vydavateľskej ustanovizne Hlas ľudu pripomenuli v nových miestnostiach. Presnejšie presťahovali sa z budovy Novosadského dnevnika do vynovených miestností bývalej tlačiarne Kultúra v Bárskom Petrovci, ktorý bol aj na začiatku sídlom týždenníka. To, čo sme my urobili prešli rok, ja som naozaj hrdá aj na novinárov, aj na dopisovateľov, aj na ostatných, ktorí robia aj administrácii, pretože je veľká práca za nami. Sme sa sťahovali z Nového Sadu do Petrovca, mali sme aj výstavu. A teraz sa rozprávame o veľkých plánoch. 19. októbra, Deň Hlasu ľudu, je interná slávnosť. Tiež je príležitosť mapovať činnosť. Tak aj tohto roku udelili výročné ceny novinárom redakcie za príspevky. Prvú cenu Hlasu ľudu komisia udelila Anne Lešťanovej, druhú Jaroslavovi Čiepovi a tretiu novinárovi, čerstvému penzistovi Vladimírovi Hudecovi. Dopisovateľskou cenou sa ovenčila Anna Legiňová z Kysáča. Stará Pazova je veľké obecné prostredie, tak je vďačné prostredie na sledovanie udalostí, mnoho je udalostí, či už politických, spoločenských, kultúrnych, tak jednoducho samotné udalosti sú jednoducho výzvou, aby som robila, spolupracovala a poďačná som aj všetkým Staropazovčanom. Veľmi som poctená, veľmi som dojatá, šťastná touto cenou a fakticky táto cena mi dáva silu ešte lepšie a kvalitnejšie robiť. Osobitne boli hodnotené fotografie. Cenu Ota Filipa novín Hlasu ľudu na rok 2022 komisia na čele s predsedom Jozefom Klátikom sa rozhodla udeliť Miroslavovi Papovi za fotografiu laureáti polstoročného folklórneho festivalu Tancuj, tancuj v Ložanoch, taktiež Stevanovi Lenhartovi za športovú fotografiu v finále matičného turnaja Kovačica Bársky Petrovec a Jasne Pánikovej za fotografiu zverejnenú v časopise Zlet. Cenu časopisu Vzlet získala Stanislava Sládačeková za rubriku Film. Jubilejnú cenu za štvrťstoročie Hlasu ľudu dostala Mária Obšustová. Poďme teraz znovu do lokálneho prostredia. Dobrovoľníci obecnej organizácie Červeného kríža Stará Pazova organizovali 18. októbra prednášku pre siedmákov základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, a to pri príležitosti Európskeho dňa boja proti obchodovaniu s ľuďmi. Obchodovanie s ľuďmi je citlivá, ale dôležitá téma, najmä pre školopovinné deti. Mladí vedia dosť málo o tom, pretože sa spoločnosť nedostatočne zaoberá edukáciou a informovaním o tejto problematike. Zo strany Červeného kríža obce Stará Pazova na prednáške žiakom základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove a pri príležitosti Európskeho dňa boja proti obchodovaniu s ľuďmi poukázali na nebezpečenstvo a následky, o ktorých žiaci ani netušili. Že sa musíme merkovať na sociálnych sieťach, že je to všetko nebezpečné a že je to všakovakých ľudí. Čo to znamená na tých spoločenských sieťach? Čo by sme nemali vnášať? Aké údaje nechávať? Osobné údaje, kde sme, nemali by sme dávať, kde sme, lokáciu a tak. Nesmieme nikomu veriť na sociálnych sieťmi, aj že to veľmi nebezpečné. A keď hovoríš, že je bezpečné, čo je nebezpečné? Čo si sa zvlášť naučila? Čo teraz vieš napríklad od tej prednášky a nebudeš tak robiť viacej aksi možno? Že napríklad nesmieme povedať, do ktorej školy ideme, alebo našu lokáciu, aj také osobné údaje. Bilo je veľmi zanimljivo i veľmi poučno. Naučila som, da moram baš dobro da se pazim kada idem naprijed sama i naročito noću. I da ne treba da odem mnogo informacija o sebi. Na neki način nije to opasno, ali je bilo super zato što smo naučili neke stvari koje sad nismo znali.
na primjer da ne trebamo dodajemo svoje informacije, ne smemo da dodajemo svoje informacije drugim ljudima koje ne poznajemo lično. Kakve informacije? Pa lične informacije, na primjer gdje živimo i ostalo. Naprednáške nechal na nich najväčší dojem film o obchodovaní deťmi, vďaka ktorému sa naučili, že treba byť veľmi opatrný na spoločenských sieťach a nevymieňať si informácie s neznámymi. Ten film, kde jeden muž priviedol dieťa, aby ho ako obchodoval ním. Nejaký chlapec myslel, že sa dopisoval na s nejakou dievkou, ale sa dopisoval s veľakým človekom, staršom. Obchodovanie s ľuďmi je jedno z najťažších foriem porušovania ľudských práv a je dôležité oboznamovať verejnosť, čomu sa majú vyhýbať, ako reagovať v nepríjemných situáciách a kde hľadať pomoc. Červený kríž už vlani začal s prednáškami na túto tému po základných a stredných školách, lebo je dôležité, aby v tomto veku vedeli o nebezpečenstve tohto trestného činu. Niektoré dátumy a udalosti sú za nami a niektoré pred nami. Ide o divadelnú prehliadku Divadelný Vávrín, ktorá sa aj v tomto roku uskutoční v Starej Pazove a práve o tom bude hovoriť môj dnešný host Alexander Bako, umelecký šéf tohto festivalu. Dobrý deň, vítej. Dobrý deň. Teda divadlo je už tu, Divadelný Vávrín, na budúci víkend sa prakticky začína, bude to 52. festival. Áno. Však tak, ako je v tom voľakom svojom termíne, ktorý by aj mal byť, to je koniec októbra a začiatok novembra, vlastne to je už pár rokov tak. Voľakedy bývala z jari, potom sme videli, že z jari sú rôzne podujatia, takže sme trošku posunuli, takže trošku ten termín Vavrinu, vlastne prehliadky slovenský, sa posúval. Teraz je stanovený, že je to koniec októbra, tak sme sa vybrali na to, aby tohto roku bolo. Lebo vlani, ako vieme, bola prehliadka s tým, že nevystupovali v Starej Pazove, ale porota obišla divadla, pozrela si divadla v ich priestoroch, prostrediach a tak doniesla rozhodnutie. A mali sme len to uzáver prehliadky, vlastne vyhlásenie tých najlepších. Tohto roku bude klasická, no poviem klasická, ale s malými výnimkami, lebo budeme mať jeden deň 4 predstavenia, potom zase druhý deň 2, a takže vlastne bez ohľadu, že prehliadka je, termín prehliadky je od 29. októbra do 5. novembra, ale vlastne len 2 dni sa bude hrať súťažiace, aj 2 dni budeme mať hosťujúce súbory. Koľko je to súťaž predstavení v konkurencii a odkiaľ sú? Máme 6 predstavení v konkurencii a 2 hosťujúce. Vlastne pôjde možno najlepšie radom, aby všetci vaši diváci, aj naši diváci, aby vedeli, kedy by mohli prísť si pozrieť tieto predstavenia. Vlastne prehliadka sa začne 29. októbra o 19:30. S tým, že začneme so slavnostným otvorením, ktoré bude trvať možno 20 minút, kde sa prihovoria všetci predstavitelia organizátorov samej prehliadky. A organizátori prehliadky sú Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku, potom Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, tiež finančne podporuje aj úrad pre Slovákov zo Slovenska, zahraničia. Takže potom je tu aj obec Stará Pazova ako jeden z organizátorov a štvrtý a možno aj najväčší vlastne je sám organizátor Vavrinu a prehliadky Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Tiež ako piatý sa zjavuje aj Stredisko pre kultúru, ktoré vlastne dáva priestory a termíny, keď sa bude hrať. Takže 29. 19:30 začne slávnostné otvorenie 52. Vavrina a hneď po slávnostnom otvorení budeme mať príležitosť si pozrieť
novu premijeru slovenského vojvodinského divadla z Bačského Petrovca. Vlastne premijera bola niekde v auguste mesiaci a teraz bude Ale Pazove vlastne premiérne zahrajú. Predstavenie Testosterón v režii Radivoja Čupiťa. Ja by som túto príležitosť využil, aby som povolal aj naozaj naše pazovské obecenstvo, aby si prišli pozrieť toto zaujímavé a dobré predstavenie, lebo aj medzi nimi sú aj náš herec je Zdenko Kožík, takže na uľaký spôsob aj Pazova je účastníkom tohto slávnostného otvorenia vlastne tohto predstavenia. V nedeľu 30. októbra budeme mať taký ťažší divadelný deň, ale ťažší časovo, ale myslím, že predstavenia mi taký úspešný, lebo budeme mať až 4 divadelné predstavenia, práve preto, že táto moderná doba trošku naozaj zapôsobila aj na všetkých ochotníkov, ktorí pracujú v rôznych firmách, kde nemôžu sa vyjsť skorej z roboty, alebo neviem ako. Takže proste nemohli hrať robotným dňom, ale všetci si na voľaký spôsob hľadali tú nedeľu, aby mohli zahrať. Tak sme spravili, že v nedeľu 30. októbra budú až 4 predstavenia. My začneme už od 15. hodine, kde vystúpi divadlo Kokram Kovačica a ochotnícke divadlo Janka Čemana z Pivnice. Toto je koprodukcie týchto dvoch divadiel. Predstavenie sa menuje Ľud Mila. Takže toto predstavenie vlastne, kde ho spravili na semináre Píšem v Pivnici, spravili toto spoločné predstavenie, tak s tým predstavením sa predstavia aj v konkurencii pre divadelný Vavrin tohto roku. O 16.30 do Starej Pazovy príde divadelná odbočka kultúrno-osvetového spolku Jednota z Hložian s predstavením Čiara v réžii Jane Fejzulachy. Takže ona, Urbančeková Fejzulachy, takže ona po dlhom čase Hložiany sa zjavujú na divadelnom Vavrine, vlastne na divadelnej prehliadke. Myslím, že ubehlo možno aj 25 rokov, keď posledný krát divadlo z Hložian malo predstavenie. Takže tiež zaujímavá A vlastne predloha. Je to nedeľa, takže voľný deň možno je lepší pre obecenstvo. Tak. Tiež si myslím, že ľudia môžu príť a sledovať, lebo malý je rozdiel medzi predstaveniami, časový medzera je malá, takže vlastne trošku si oddychnú, popijú kávičku a môžu nasledovať na nasledovné predstavenie. O 18.30 divadelný súbor kultúrno-umeleckého spolku Zvolen z Kulpina príde s predstavením Skúsené, neskúsené a tie iné. Tiež poznáme súbor z Kulpina, často hostuje v Starej Pazove, najmä aj na divadelnom Vavrine, takže tiež odporúčam pre obecenstvo, aby si pozreli toto predstavenie. A nakoniec toho divadelného dňa o 20.00 divadelná odbočka Slovenského kultúrno-svetového spolku z Erdevík, predstavenie Tsunami. Tiež vidíte, že aj Erdevičania po dlhšom čase spravili divadelnú predlohu, vyrežirovali, postavili a prídu do Starej Pazovy. Takže poviem dve také divadla, ktoré po dlhom čase sa zjavujú a zase tu je Kovačica a Kulpin, ktorí sú pravidelné na festivale na Vavrine. To je teda nedeľa, máme potom ešte jeden súťažný deň. Tak, druhý súťažný deň bude v piatok 4. novembra. V piatok 4. novembra o 18.30 prichádzajú nám spolok Pavla Jozefa Šafarika z Nového Sadu s monodramou Bači Pišta ze Salaša. Tak toto je, poviem, reprint niečoho, čo robili pred možno aj 10 rokmi, 8 rokmi asi. Pán Zornian hrá tú monodramu, on ju aj režiroval, takže sa predstaví a môže, propozície dovoľujú, aby po určitom čase znovu vystúpil na festivale. Druhé poradie piatok 4. novembra bude predstavenie ochotníckeho divadla Kultúrneho centra Kisač, orchester Titanic.
Toto predstavenie bude o 20. hodine. Vlastne po tomto predstavení vlastne sa uzavrie tá súťažná časť. A potom zajtra deň, 5. novembra, budeme mať slávnostné zatvorenie festivalu, vyhlásenie tých najlepších, aj odmenených, aj vlastne to všetko bude o 19:30 v divadelnej sieni Stará Pazova. A hneď po ukončení tohto slávnostného zatvorenia 52. divadelného Vavrinu vystúpi nám taká, poviem, špička, a to je predstavenie, alebo poviem, folklórno-divadelný program slovenského ľudového umeleckého ansamblu, kolektívu SľuK, znamená štátny ansambl zo Slovenska. Prichádza nám, poviem, možno aj celkom náhodou, ale tým ešte lepšie, že hostia sú nášmu štátnemu ansamblu Kolo v Belehrade, a využili sme tú možnosť, už keď sú tu v tom čase, aby vystúpili aj v Starej Pazove, čo bude taká, poviem, špička, lebo viete, oni boli možno pred 4-5 rokmi v Starej Pazove, ale často aj neprichádzajú, lebo bukvalne hostiu po celom svete, takže zriedka, kedy prídu aj do Srbska, a najmä do Pazove, takže bude to taký, poviem, happening s tým, že to celý tento divadelný Vavrin sa ukončí s týmto ansamblom. To, čo by sme ešte mohli povedať, počuli sme, kedy sú ktoré predstavenia, a pre divákov dôležitá informácia, keď ide o vstupenky? Vstup bude voľný vlastne, môžu všetci prísť. My naozaj by sme chceli, aby Pazovčania trošku zvážili, aby naozaj začali chodiť, lebo bojíme sa jednoducho, pretože by škoda bolo, aby Pazova možno stratila tento festival, najmä pretože je málo obecenstvo. Tak poprosím aj touto príležitosťou našich Pazovčanov, aby prišli, aby trošku, da, viete, treba podporiť všetky tých ľudí. To je kus roboty. Voľa, kedy je predstavenie, sa vydarí, voľa, kedy je lepšie, voľa, kedy je menej lepšie, ale vždy je to kus práce. Znamená, všetci tí ochotníci, čo pracovali na týchto 6 predstavení, vidíme, že už máme aj menší počet predstavenia. Potom zase to treba podporiť, lebo samým tým, že ľudia robia to divadelné predstavenia, máme, zachovávame si aj identitu, zachovávame si jazyk. Vstup je voľný, znamená, ani neplatíme, máme príležitosť si pozrieť. Samým tým prichádzame, podporujeme všetkých, aj keď je zdarma, aj keď sa niekedy naplacajú vstupenky, však tým, neviem, 100, 200, 300 dinárov len podporíme nás samých, vlastne tú tvorbu tých detí, tých mládežníkov, ktorí chcú si vydvojiť ten slobodný čas, aby spravili niečo, čo bude vlastne písať v dejinách aj divadla, aj spolku, aj vôbec divadelníctva vo Vojvodine. A kto vlastne bude pozerať všetky predstavenia, to je vlastne posudzovacia komisia. Kto bude v nej? Áno. A či budeme mať aj nejaké sprievodné podujatia? Sprievodné nebudeme. Budeme mať výstavu v predsieni. Bude už výstava, ktorá bude zrichtovaná ešte pred týmto festivalom. Najmä v celom tomto podujatí, práve preto, že je tak spravené, trošku rozťahnuté sme, nič ani niečo neorganizovali, v zmysle ako sprievodné podujatie, lebo nedeľu, viete, ak bude ešte niečo vedľa tých predstavení, bude už veľa. A keď ide o posudzovaciu komisiu, vlastne o porotu, ktorá bude sledovať tohto ročný festival divadelný Vavrin, ja môžem len povedať to, že na zasadnutí, ktoré všetci títo organizátori mali, vlastne navrhnutí sú, poviem, kto je navrhnutý, ešte definitívne nie je určená porota. Znamená, to, čo vieme, bude Miroslav Benka, režisér a herec zo Starej Pazovy, bude Jan Privizer, tiež herec a režisér z Kisača. No a ostalo ešte jedno uvoľnené miesto, znamená, musíme ešte kontaktovať s Ľuboslavom Majerom, Mirom Fábrim, Majerom režisérom z Bačského Petrovca, Fábri herec Srbského národného divadla
z Nového Sadu, vlastne on je zložen. A potom ja som na tom zozname, ak by náhodou, že títo dvaja nebudú môcť, alebo odmietnú kvôli nejakým svojim dôvodom. Takže potom, takže definitívne ešte budete počuť možno pred sám festival, že kto a ako. To vlastne divákom aj menej dôležité, dôležité je, aby prišli do divadla. No a plánujeme spraviť aj divákom, aby boli, poviem, budú členovia poroty obecenstva, vlastne budú mať veľakú aktívnu aktívny sledovanie tých predstavení, lebo budú ako aj na vojvodinskej prehliadke, keď ju organizujeme, takže plánujeme, aby diváci hlasovali pre svojich favoritov, lebo vlastne nie to pazovské predstavenie, takže nebudú musieť byť, poviem, lokal patrioti, budú môcť hlasovať pre hoci ktoré predstavenie, znamená, budú tam tie krabice od 1 do 5, kde budú môcť si položiť svoj hlasovací lístok a samým tým vyberú aj najlepšie predstavenie, keď ide o zo strany obecenstva. Takže bude im to aktívno sledovanie. Budú aj rozhovory? Rozhovory budú, ale nebudú verejne, lebo tiež kvôli týmto problémom, ktoré máme, že aj v nedeľu, aj piatok sú vlastne jedna za druhou, tak proste by sa nedeľu všetko to rozšírilo. Znamená, rozhovory budú v najavisku vlastne len porota a herci. Lebo vlastne keď jedni zakončia, musíme hneď spraviť rozhovory, aby sme uvoľnili priestor pre tých druhých, ktorí budú musieť už rihtovať svoju scénu pre nasledovné predstavenie. Takže tohto roku vlastne bez účasti obecenstva vlastne na rozhovoroch. Trochu inak tie rozhovory, teda divadelný Vavrín od 29. oktobra do 5. novembra. A RTV Stará Pazova sa aktívne zúčastní toho, teda budeme každodenne informovať o tom a propagovať, aby diváci prišli do divadla. Dotkol si sa toho, čo som sa ešte chcela opýtať. Záverom, skrátka, Pazova tohto roku bez predstavenia, ale niečo sa chystá. To je jedna otázka, druhá možno z toho, aby sme začali. Predstavenie Šopaloviči, ktoré si robilo v rámci Novopazovského divadla, zožalo veľké úspechy, povieš nám o tých? Tak, no, keď ide o Starú Pazu, my chystáme, ja naozaj som myslel, že my do Vavrínu stihneme, medzi tým trošku nedalo sa, lebo práve zase hovorím, tento moderný život a táto moderná doba nás núti na to, že tí herci, ktorí účinkujú v predstavení, jednoducho nedalo sa, museli pracovať mnohokrát druhú smenu, jednoducho sa nedalo. Žiaľ, ja sa nazdám, že my niekde do konca roka, vlastne decembri, alebo možno v januári vyjdeme s premiérou. Robíme predstavenie Miloša Nikolića Kováči, vlastne v mojej režii, účinkujú štyria, poviem, naše pazové známi herci, Janko Šarkezi, Zdenko Kožík, Igor Piskla a Marina Baková Gašparová. Takže štyria herci, poviem, to je zaujímavá komédia, takže robíme ju, ja sa nazdám, že teraz trošku budeme mať zase pauzu, keď bude divadelný Vavrín, ale budeme pokračovať a ja nazdám sa, že do Vianoc by sme mohli, eventuálne ak uvidíme, že možno lepšie aj januári, aby sme vyšli z toho premiérov a žiaľ Bohu, nesíli sme, ale budeme mať predstavenie pre budúci rok a ja sa nazdám, že aj budúcu sezónu budeme robiť ešte jedno predstavenie, takže na nasledovnom divadelnom Vavríne Pazova sa zjaví aj s dvomi predstaveniami. A teraz len skrátka, poďme ešte do Novej Pazovy. No, však predstavenie Putujte pozorište Šopalovič vlastne bolo vyhlásené za najlepšie vo Vojvodine. Potom sme hošťovali na ešte jednom vojvodinskom, vlastne pokrajinskom festivale, a to v Jaši Tomič, kde tiež sme získali prvú cenu a až 8
8 odmenjenih, ktoré sme dostali z pre najlepších hercov, aj mužské, ženské, režiu, scenografiu a všetko ostatné. Hošťovali sme na festivale v Bogatiči, kde sme dostali tiež diplomy pre herecké výkony. Tiež teraz na ostatok v sobotu sme hošťovali v Malom Crniči, kde je republiková republikový festival. Ešte nie je ukončený ten festival, takže uvidíme, ako tam prejdeme. Zatiaľ hovoria, že sme dobre nastúpili. Dobrá je aj porota, tam je Nebojša Bradić ako predseda poroty, Lidia Vukičević a Aleksandar Dunić. Takže myslím, že aj tam porota je silná, takže uvidíme, ako tam bude. To, čo nás ešte čaká, čaká nás, chceli by sme odohrať teraz predstavenie také humanitné spolu s Rotary klubom Stará Pazova, kde už behom niekoľkých rokov vlastne spolupracujeme a všetky tie zárobky z toho predstavenia dávame ako do humanitných, do na charitu, kde vlastne aj Rotary klub kúpi niečo pre dom zdravia, vlastne zdravotný dom Starej Pazove. Aj očakáva nás ešte hosťovanie v UBE s týmto predstavením. To je to, čo nás čaká behom novembra mesiaca a uvidím, ako bude potom. Gratulujem za všetky doterajšie odmeny. Ďakujem. Teda toto divadlo, toto predstavenie je úspešné, dobre sa hrá, dobre sa pozerá. A ďakujem záverom ešte za hosťovanie v relácii a dovidenia na divadelnom Vavríne. Tak, prídite všetci na divadelný Vavrín a nech podporíme tú ochotnícku tvorbu. Ďakujem. Ďakujem ešte raz. Teda bol to Alexander Bako, umelecký šéf tohtoročného divadelného Vavrínu, ktorý sa uskutoční v Starej Pazove v dňoch 29. októbra až 5. novembra. Kreativita sa rozvíja od malička. Poďme teraz do škôlky, lebo na rozdiel od školákov, ktorí sa učia z učebníc a aktuálne majú na pláne mnohé kontrolné práce, v triedách predškolákov nie je žiaden stres, lebo sa najčastejšie učia formou hry. V týchto dňoch sa zaoberajú projektom o dinosauroch a nové vedomosti a zážitky majú nielen z triedy, ale aj z parku, v ktorom sa hrali na archeológov. Od septembra 2021 majú vychovávatelia v materských školách možnosť na základe pozorovania záujmov detí a po vzájomnej dohode s nimi vybrať si témy, ktorým sa chcú venovať v rámci výchovno-vzdelávacej činnosti. Vybrali sme sa na návštevu staršej skupiny žiakov predškolskej ustanovizne Poletarac v Starej Pazove, kde je 24 detí a tým sa páčia zelené príšerky. My sme začali s projektom Dinosaurusy, takže sme pozorovať deti a stávalo sa, že často chlapci prichádzajú s oblečením, kde na tričku majú aplikáciu Dinosaurusa a jeden deň sa stalo, že viacerí mali a potom mali aj tepláky, aj topánky tiež s tými aplikáciami a o tom sa medzi sebou začali rozprávať. Ale pri tom, že dosť toho aj vedeli o dinosaurusoch, mali aj veľa otázkov, na ktorých hľadali odpovede. Na tento projekt sme sa rozhodli, pretože sme si všimli, že koľko záujem o to majú chlapci, tak tiež majú o tom veľký záujem aj dievčatá. A vlastne projekt išiel tak, že sme dávali odpovede na ich otázky. Znamená, oni chceli vedieť, koľko je veľký jeden dinosaurus, alebo ktoré druhy dinosaurusov existujú, ktoré sú biľojedy, ktoré sú mäsojedy. A napríklad o sopkách sme sa tiež rozprávali, na aký spôsob, ako my vlastne vieme, ako tí dinosaurusy vyzerali, tak sme sa dotkli aj paleontológie, múzea, tiež sopky, ktorí ich veľmi zaujímali. Spravili sme si aj ten malý experiment a vlastne aj ďalej spracúvame ten projekt a nevieme vlastne, kde nás odvedie, lebo všetko závisí od detských otázkov. A deti zaujímalo naozaj všeličo, rôzne detaily a podrobnosti. V triedach mali pripravené pestré aktivity, vďaka ktorým sa nielen dozvedeli čo najviac o týchto vyhnutých zvieratách, ale aj si precvičili pozornosť, jemnú motoriku či logické myslenie. Na tomto sa číta. O čom? O dinosaurusi ma. Ako vyzerá dinosaurus? Pá, strašne. Koľko má nôh?
Pa voljaki se može okrenuti i voljaki može i šutnuti ljudi do mora. A akej farbi može biti dinosaurus? Zeleni, žute, a i voljaki ješće farbe. Sklapan dinosaurusi. A to je ťažké či ľahké? Pa, toto mi bolo ťažko, ale som mi pak sklopila. Ja isto sklapam. A ako vieš, ako máš tie dieliky sklopiť? Podľa čoho to vieš? T-rex. Podľa čoho? T-rexa. To je T-rex. A toto je predloha? To má takto vyzerať? No. Ajde, skús nám sklopiť, nech vidíme, ako ti to ide. Ani neviem. Nie, vieš, to sa treba naučiť, to je ťažké. Robíme dinosaurusov, aj robíme kostie, lebo pravých od Play-Doha. A odkiaľ vieš, ako to máš modelovať, ako má taký dinosaurus vyzerať? Máš nejaký obrázok, podľa ktorého robíš? Hľadíme, ako idú. Hľadíme, ako idú a ja viem bez hľadenia. Ty si šikovná, super. A ty mi povedz, poznáš nejakých dinosaurov? Akých dinosaurusov poznáš? Ja poznám ankylosaurusa. To mi aj ja poznám ankyla aj T-rexa. A máš možno doma nejakého dinosaura? Pa mám oľakie mekanie i hračke dinosaurusy a mám oľakie dva T-rexa na baterie. T-rex je mesojed, všetci, čo chodia na dve noje sa mesojedi, a tí, čo chodia na štyri, oni sa biljojedi. A môže i voľaké, čo chodia aj na dve nohe, môžu isto byť aj voľaké biljojedi. A kde taký dinosaurus býval, kde žil? A tam, kde sa veľký strom i veľká prašuma. A ja... Oni žijú sa mňať v jednom crtani, oni žili víš, doba Jura. Čo je to láva? Láva je... To je niečo studené, horúce, akej farby? Horúce. Veľmi horúce. A čo by sa stalo, keby si do lávy dala ruku? By sa mi spiekla ruka. A ako sa volá tá sopka za tebou? Krakatau. Ako sa to robí? A siesta, múka dáša, voda, aj sa upešie, aj sa zmiesi, potom tak sa robí, aj kranči sa nási. Toto je etnicerato. A vedľa? A toto je ankylo. A ktorých ešte poznáš? Tento. Ako sa volá? Brachio. A aký veľký môže byť dinosaurus? Čak veľký od 10 slunú. Mladí sme robili voka. Sme hradali košti, ako oni, pa sme kopali pomaly, pa i tak. A aj ste nejakú kosť našli? A čo ste s ňou urobili? Ste si ju zobrali do triedy, či ste ju nechali na dvore? Zobrali do triedy. Kto je to paleontolog? No, on vyberá, ja za mnou dinosaurusy, potom vyberá kosti. A dneska ešte žijú dinosaurusy? Môžeme mať tu v parku jedného? Nie, vieš... Ja mám doma Brachiosaurus, Stegosaurus, aj Raptornáji, aj T-rex. A prečo tu v parku nemôže byť jeden dinosaurus? Zato, že sú drometeor. Toto je mesojed, jeho skladom sem, a druhý sa mesojedí, aj keď je mesojed, potom ide sem. Rozumiem. A ešte mi povedz napríklad tento, ako sa volá, vedel by si? Myslím, že mesojed. Dobre, a aký vysoký môže byť dinosaurus? Ohromný. Ohromný. A čo si myslíš, čo je väčšie, žirafa alebo dinosaurus? Myslím, že žirafa. A
Počula som, že dinosaurus je vraj strašný. Prečo môže byť strašný? Čoho sa má? Pretože má ostré zuby. Vychovávateľky sa do tohto projektu vžili naplno, na školskom dvore vyzdobili stenu a deti s radosťou a so štetcami v rukách, ako praví paleontológovia, hľadali v piesku pozostatky dávnych obrov. Veľa v tom nám pomohli rodičia, ktorí s nami spolupracovali a napríklad, keď bol detský týždeň, tak sme zaprosili rodičov, aby spolu s deťmi spravili tie akoby kosti z cesta. Tak aj tie fosílie, o tom vám rozprávali deti. A vlastne potom sme si ich tu vonku na dvore zakopali do piesku, aby to bolo, akože oni hľadajú tie kosti. Potom napríklad robili sme s plastelínom, robili sme rôzne, kreslili temperami, vodovými farbičkami, potom stávali rôzne ukryty pre dinosaurusov, robili sme si sopky, tie experimenty. A ten experiment ma zaujíma, ako to bolo s tou sodou bikarbonou? No, to sa vlastne ide tá soda bikarbona a červená farba a tú erupciu vlastne dostaneme tak, že do toho dáme ocot a vlastne to potom tak vybuchne akoby práva sopka. Tak to ich veľmi zaujímalo a vtedy nám na návštevu prišli aj ostatné skupiny, ktoré sa nachádzajú tu pri škole Čmelík. A keď deti prvýkrát videli, ako tá láva vychádza, ako to vybuchuje, aké boli reakcie? Reakcie boli super, oni vykrikovali, boli všetci šťastní a potom sme išli aj pre ostatné skupiny, aby si to pozreli, lebo najprv sme si museli osvedčiť, či vlastne nám to vyjde ten experiment, ale bolo to dobre. Počula som, že aj počítač ste potrebovali k tomu projektu, že ste deťom niečo ukazovali na počítači? Áno, veľká výhoda teraz, že máme tu počítač a máme internet, takže čokoľvek deťom niekedy nemôžeme vyrozprávať, nemôžeme im to ukázať, aby sme odišli napríklad a videli niečo, tak sme si aj tie rôzne múzea hľadeli na počítači, pozerali sme výbuchy sopky, pozerali sme dinosaurusy, rôzne kreslené filmy. Idei na ďalšie témy zatiaľ nemajú, totiž vždy medzi dvomi projektmi existuje priestor, aby si deti odýchli a za ten čas vychovávateľky opäť pozorovaním a cez rozhovory zisťujú, aké nové obsahy by boli pre malých kamarátov zaujímavé. A do konca mesiaca prebieha čítanie obyvateľov, o čom sme už v tejto relácii hovorili. A dnes zverejníme pastierský list, ktorý napísal biskup Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Srbsku Jaroslav Javorník a adresoval ho všetkým evanjelickým cirkevným zborom v Srbsku, aby ďalej šírili toto posolstvo. Tiež si vypočujeme kázeň padinského farára Jána Cicku, ktorý sa zamýšľa nad druhým listom apoštola Pavla Timotejovi a prečíta kapitolu 2, verše 14 až 19. Nadprevený je Pán Boh náš, zbroj výborná i síla. Z každej núdze vytrhne nás, aby nás zachvátila. Ctení bratia a sestry, ako nám je všetkým známe, v čase od 1. do 31. októbra tohto roku prebieha sčítanie obyvateľov domov a bytov na celom území Srbska. Vedomí si dejín, že sa naši predkovia pred viac ako 270 rokmi dosťahovali do týchto krajov, založili si osady, školy, cirkevné zbory. Musíme si byť vedomí skutočnosti, že sme tak aj my, príslušníci slovenskej národnostnej menšiny, súčasťou Srbska. Súčasťou, ktorú si je vedomé a ktorú si váži aj Srbsko, keď sa môžeme školovať a úradne používať svoj materinský jazyk, keď vláda Republiky Srbska vyfinancovala generálnu opravu a rekonštrukciu biskupského úradu našej cirkvi so sumou vo výške 88,5 milióna dinárov, keď sa naši najvyšší hodnostári cirkví a predstavitelia vlády osobne zúčastnili osláv z tého výročia osamostatnenia Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Srbsku, pri ktorej príležitosti naša cirkev bola vyznamenaná aj radom Karađorđeho hviezdy prvého stupňa.
Keď sa pokrajinské, republikové a lokálne inštitúcie zúčastňujú a podporujú aktivity a život našej slovenskej národnostnej menšiny a cirkevných zborov. Buďme za to vďační najprv Pánu Bohu, ale aj všetkým tým, ktorí za tým stoja. Zúčastníme sa všetci na sčítaní a buďme hrdí na svoju slovenskú národnosť, evanjelické vierovyznanie a materinský jazyk tak, že sa k tomu jasne a viditeľne vyjadríme. Nech sú údaje prehľadné, keďže od tohto súpisu môže závisieť aj výška budúcej podpory našej cirkvi, a to nie len zo strany nášho štátu, ale aj zahraničných cirkví a partnerov. V nádeji, že aj naďalej budeme všetci spolu a zjednotení bojovať boj viery až po druhý príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista, váš v Pánu oddaný biskup Jaroslav Javorník. Pomoc naša buď od Hospodina, ktorý učinil nebo i zem. Jeho sväté meno buď od nás chválené a velebené od teraz až na veky vekov. Amen. Slovo Božie je napísané v druhom liste apoštola Pavla Timoteovi v kapitole 2. od veršu 14. po 19. Toto pripomínaj ľuďom a zavezuj ich pred Bohom, aby sa nepúšťali do slovných hádok. Nie je to na nič užitočné, ale je to na skazu poslucháčom. Usiluj sa postaviť pred Boha ako osvedčený, ako pracovník, ktorý sa nepotrebuje hanbiť a správne podáva slovo pravdy. Prázdnym svetským rečiam sa vyhýbaj, lebo sa budú naďalej vzmáhať v bezbožnosti a ich reč bude rozožierať ako rakovina. Z nich sú Hymeneos a Filetos, ktorí zblúdili od pravdy, hovoriac, že vzkriesenie už bolo a tak nivočia vieru niektorých. Ale pevný základ Boží predsa stojí a má túto pečať. Poznal Pán svojich. A odstup od neprávosti každý, kto vyznávaš meno Pánovo. Milí bratia a sestry, Pánovi Ježišovi Kristovi, v rôznych obdobiach svojho života a pri rôznych príležitostiach túžime po ohodnotení nášho snaženia, po slovách uznania a pochvaly za vykonanú prácu. Vďaka a ocenenie majú svoje opodstatnenie a ak sú udelené oprávnenie, s radosťou ich môžeme prijať. Ale túžba po uznaní môže dostať nezdravú podobu. Prestane nás zaujímať kvalita vykonanej práce, prestaneme sa z nej tešiť a budeme stále viac závislí na tom, aby sa naša práca páčila ostatným ľuďom a aby nás za to pochválili. Z toho vzniká nebezpečný populizmus. Hovoríme to, čo iní chcú počuť, a konáme to, čo iní chcú vidieť. Ale pritom strácame sami seba. Ako kresťania sme tiež niekedy v centre pozornosti, a inokedy sa pozornosť od nás vzdiali. Akokoľvek, pre nás by malo byť dôležité hodnotenie len jednej osoby, ktorej názor je pre nás skutočne životne dôležitý. Pritom sa nemusíme, dokonca nesmieme pretvarovať, nadmieru sa usilovať, aby sme sa tej osobe zapáčili, ani sa nemusíme obávať, či hodnotenie bude pravdivé. Vopred si môžeme byť istí, že bude najpravdivejšie. Jeho hodnotenie nezávisí od toho, či vyhráme, či prehráme, alebo sa s námahou cez život prebrodíme. Naše oči majú byť upriamené jedine na Ježiša Krista, nášho Pána a Vykupiteľa. Máme žiť a pracovať na jeho česť a slávu, slovami aj skutkami. Čo to znamená? Žiť pre Pána Boha neznamená, že si zaslúžime jeho priazeň. Ale znamená to, že sme si neustále vedomí jeho prítomnosti vo všetkých životných situáciách a všetko, čo myslíme, hovoríme a konáme, chápeme tak,
že sme pod jeho dozorom. Ďalej, žiť podľa Božej vôle neznamená, že budeme stále vpredu a že všetko zdoláme bez problémov. Ale znamená to, že budeme žiť verne podľa Božej vôle aj v úspechoch, aj v porážkach. Žiť s Pánom Bohom neznamená, že sa musíme snažiť byť dokonalí bez chýb a pokleskov v našej práci a živote, aby sme sa mohli stať raz jeho služobníkmi. Ale znamená to, že napriek svojim nedokonalostiam a chybám budeme pokorne kráčať cestou s Bohom každý deň svojho života v dôvere v Neho. Amen. Pomodlime sa. Drahý náš Pane Ježiši Kriste, pomôž nám žiť podľa Tvojej vôle, posilni našu vieru. Nauč nás dobre poznať Tvoje slovo, aby sme podľa neho mysleli, hovorili a konali. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Sledovali ste reláciu S vami a pre vás a bolo to číslo 496. Pomaličky sa už blíži aj tá číslica 500. Rozmýšľame o oslave, to bude na budúci mesiac, ale už rozmýšľame aj o tom, s čím vás pobavíme a o čom vás poinformujeme na budúci týždeň v tomto vysielaní. Do nového stretnutia želáme vám všetko dobré. Dovidenia.